RTVS uvádza dokumentárny film Čo by ste robili, keby ste uviazli v obmedzenom priestore, vystavený vyčíňaniu prírodných živlov, bez ochrany a bez možnosti úniku? Kde by ste na prežitie mali len to, čo je v bezprostrednej blízkosti a nemohli by ste nikam odísť? Znie to ako nemožná situácia. A predsa práve takto žijú niektoré tvory na Zemi už takmer 400 miliónov rokov. V priebehu evolúcie si stromy vyvinuli výnimočné stratégie, ktoré im umožnili prispôsobiť sa všetkým druhom podnebí a nepriaznivejším podmienkam. Stromy si jednoducho vedia poradiť s tým, čo sa na danom mieste nachádza. A je úžasné, že môžu byť také veľké na takej malej ploche. Stromy sú nesmierne úchvatné bytosti. Milióny rokov sa vyvíjali rovnako ako živočíchy a nachádzali vlastné nové riešenia. Veda dnes začína lepšie chápať tajomstvá ich výnimočných schopností. Svojím tichým spôsobom sú stromy v skutočnosti technologickí superhrdinovia. Lesy poskytujú množstvo ekosystémových služieb, od medicíny cez kvalitu ovzdušia, vody a dreva po zjavne najúčinnejší prostriedok na boj proti klimatickým zmenám. Vzhľadom na všetky budúce výzvy sú stromy našimi najlepšími spojencami v snahe zachovať život na Zemi. Budeme schopní učiť sa od nich? Stromy. Globálna superveľmoc. Učiť sa od stromov. Nie je to až také nepravdepodobné, ako sa na prvé počutie zdá. Naopak, je to základný princíp biomimetiky napodobňovať fungovanie živých organizmov, ktoré nás obklopujú. Život je na Zemi 3,8 miliardy rokov. A za ten čas sa naučilo robiť všetko, čo chceme robiť my. Robil to bez toho, aby zničil miesto, ktoré ho podporuje. Presne to sa musíme naučiť skôr, ako sa vydáme na iné planéty. Podľa americkej biologičky Janine Beniusovej príroda ponúka nevyčerpateľný zdroj riešení, ako obývať Zem inteligentne, počnúc s stromami ako najtrvácnejšími organizmami na svete. Tento strom má niekoľko stoviek rokov. Stál tu, keď indiáni asi žili dolu pri potoku v Típii. Videl toho veľa. Videl požiare, neskutočné búrky, asi aj údery blesku. Je odolný a pri troche šťastia tu bude stáť ešte stovky rokov. Stromy sú staršinovia. Sú to najstaršie organizmy na našej planéte. Sú prispôsobivé a ideálne sa adaptujú na svoje miesto. Od stromov sa musíme učiť všetko. Zdieľame rovnaký osud, rovnako sme obmedzení svojím teritóriom. Stromy však dokázali zmeniť ten handicap na výhodu. It really is amazing what trees are able to do as rooted organisms, right? That cannot.
Je naozaj úžasné, čo stromy dokážu ako zakorenené organizmy, ktoré nemôžu cestovať. Stromy ťažia z obmedzení. Pod obmedzeniami zvyčajne myslíme na niečo, čo treba prekonať v zmysle prekročiť hranice. Ale strom to považuje za možnosti. Nebojuje proti svojim obmedzeniam, ale tancuje v rámci nich. Stromami sa zaoberám dlhé roky. Rozhodne to sú superhrdinovia. Prvou výzvou, ktorej stromy čelia, je živiť sa a zotrvávať pritom na mieste. Na rozdiel od nás, stromy, ako aj všetky rastliny, sú odkázané na to, čo je dostupné tam, kde rastú. Na slnko, vodu a plyn zastúpený v atmosfére oxid uhličitý CO2. Čiže strom rastie takmer z ničoho, vďaka úžasnému procesu fotosyntéze. Väčšinu úsilia spojeného s rastom zabezpečujú listy, ktoré sú čosi ako miniatúrne spracovateľské závody. Pod povrchom sú malé otvory, tzv. Prieduchy, ktoré poholcujú molekuly CO2 zo vzduchu. Na povrchu sú zelené bunky z chlorofilu, ktoré zachytávajú slnečnú energiu. Slnečná energia a voda postačujú na to, aby sa molekuly CO2 premenili na molekuly glukózy, teda cukry, ktoré stromu poskytujú materiál, ako aj energiu potrebnú na rast. Pri tomto chemickom procese vzniká jediný odpadový produkt, ktorý je však prospešný pre celú planétu. Kyslík, bez ktorého by atmosféra pre väčšinu živých tvorov nebola dýchateľná. Ďalším prínosom fotosyntézy, čo je medzičasom veľmi dôležité, je to, že pri tom chemickom procese je nevyhnutný oxid uhličitý. V súčasnosti sa CO2 považuje za jed našej doby. Predstavte si, že človek by využíval CO2 a slnečnú energiu pri výrobe chemických látok, plastov, rôznych materiálov, betónu a stavebných materiálov. Vtedy by sme sa naozaj správali ako rastliny. Fotosyntéza je kúzelnícky trik na našej planéte. Vďaka fotosyntéze tretinu oxidu uhličitého emitovaného na svete pohlcujú rastliny, či už suchozemské alebo vodné. Ale stromy ho ukladajú viac a dlhšie, lebo na rozdiel od iných rastlín, ktoré každý rok hynú a rastú na novo, stromy nikdy neprestávajú rásť. Tým majú vo svete rastlín výnimočné postavenie. Jedno z mála vedeckých laboratórií na svete zamerané na fyziológiu stromov sa nachádza v regióne Auvergne vo francúzskom centrálnom masíve. Laboratórium patrí pod INRAE, Národný výskumný ústav pre poľnohospodárstvo, potraviny a životné prostredie. Multidisciplinárny tím v ňom vedie Bruno Moulia. Ľudia majú často sklon vnímať stromy na jednej strane a rastliny na druhej. Je to však chyba, lebo stromy sú rastliny, z ktorých sa stali obry. Sú oveľa väčšie než ostatné rastliny, aby sa dostali k svetlu. Navyše to sú rastliny, ktorých nadzemná časť, tá, ktorú vidíme, je trvalá. Strom žije dlhé roky. Stromy by nedosahovali také výšky, keby museli každý rok rásť zo semena. Časozberné fotografie nám umožňujú pozorovať rast mladého stromu. No v prírode to je nesmierne pomalý proces, ktorý sa voľným okom nedá pozorovať. Väčšine z nás sa zdá, že strom je nemenný. Často máme mylnú predstavu, že strom je kôl v zemi. Zabúdame, že žije a rastie. Strom je vždy v pohybe. Veľmi dobre to vidno na tejto kôre. Vidíme pohyb a jasne tu vidno zvrásnenie kôry, čo je dôkazom, že kým postupne za roky expanduje smerom nahor, zároveň sa zväčšuje aj hrúbka. A o tom sú stromy. O schopnosti stúpať do výšky, hrubnúť a pevne držať. Na rast a hrubnutie má strom jedine cukry, ktoré získava z fotosyntézy.
Z tejto jedinečnej zložky však dokáže tvoriť materiál, ktorý je oveľa zložitejší, než sa zdá. Drevo. Stromy môžu varírovať štruktúru a zloženie svojich buniek, aby vznikli rôzne druhy dreva podľa ich potrieb. Tento proces prebieha na vonkajších úrovniach stromu hneď pod povrchom. Kmeňové bunky sú organizované v rôznych vrstvách. Na jednej strane produkujú kôru, ochrannú vrstvu, ktorá sa neustále obnovuje. Samotné drevo produkuje najhlbšia vrstva kmeňových buniek, tzv. Kambium. Každý rok strom tvorí novú vrstvu buniek, ktoré sa navrstvia na tú z predošlého roka. Najmladšie letokruhy tvoria bel, mäkkú časť dreva. Rokmi tie vrstvy postupne tvrdnú a tvoria jadrové drevo, ktoré dodá stromu pevnosť. Pozrime sa na priečný rez dreva, ktoré prerezal drevorubač. Ako vieme, tmavé kruhy vyjadrujú plynutie času. Podľa počtu kruhov vieme zistiť vek stromu. Vidíme tu, že tento strom stavia sám na sebe. Postupne si pridáva vrstvy a vnútorné vrstvy jedna po druhej odumierajú. Čiže strom sa sám fosilizuje. Rastie okolo vlastnej minulosti. Je to veľmi dômyselné, pretože nie je potrebné udržiavať všetko drevo živé. Žiadalo by si to nesmierne zdroje. Nebyť toho, stromy by asi neboli také veľké. Strom je veľmi hospodárny. Svoj stavebný materiál využíva len tam, kde je to užitočné a zvyšok recykluje. Výsledkom je úchvatná efektívnosť. Drevo je tvrdé, poddajné a veľmi odolné. Ako surovina nás sprevádza od počiatkov ľudstva a nikdy sa jej nič nevyrovnalo. Dodnes sa nikomu nepodarilo synteticky vyrobiť taký všestranný materiál. Stromy majú samozrejme veľkú výhodu. Ich drevo žije. Všimnite si ten strom. Je ohnutý. Vo francúzštine hovoríme, že je flambé alebo flambovaný, lebo vyzerá ako ošľahnutý plameňmi. Úžasné je, že sa zotaví. Zhruba o 2-3 roky bude tento strom znova rovný. Aby dokázal zmeniť smer, potrebuje motor, ktorý mu umožní hýbať sa. Zabezpečí to samotné drevo, tzv. Reakčné drevo. Predstavte si, že som kmeň stromu. Keď sa po obvode tvorí drevo, strom sa sťahuje. A keď sa stiahnem, nakloním sa do strany. Preto sa strom môže takto hýbať. V skutočnosti všetky stromy majú schopnosť autonómne sa pohybovať. Musia stáť vzpriamene, inak spadnú na zem. Keby sme tento les videli v zrýchlenom zábere, všetky stromy by sa neustále hýbali. Všetky ohnuté sa vyrovnajú, ale aj veľké stromy balansujú. Je to ako tanec. C'est vraiment une danse autour de nous. Drevo sa teda správa ako nejaký sval a to je zásadná výhoda, lebo umožňuje stromu zvládnuť ozajstný počin. Udržať korunu, časť, ktorú tvoria všetky konáre a lístie a ktorá je nevyhnutná pre priebeh fotosyntézy. Koruna je ako plošina, ktorá balansuje na kmeni a môže vážiť až niekoľko tón. Keby sme mali urobiť strom, bol by to kmeň so solárnym panelom na vrchu. Ale tak to vôbec nie je. Je to nádherná vertikálna vec s množstvom modulárnych solárnych panelov. Strom potrebuje prístup k slnečnému svetlu, takže sa neustále hýbe, rastú mu konáre, znova sa rozvetvuje a stúpa za svetlom. Keď sa pozrieme na klembu lesa, vidíme, ako koruny vyplňujú priestor. Strom sa snaží mať listy na každom mieste, kam dopadá svetlo. Postupom času mu neustále pribúdajú konáre tam, kde to potrebuje. Neustále sa prispôsobuje meniacim sa podmienkam. It is constantly adapting to changing conditions. Stavba stromu je výsledkom tejto neustálej adaptácie koruny pri hľadaní svetla. To určuje neskutočnú rozmanitosť tvarov, aké majú stromy.
Vďaka modernej technológii, konkrétne lidaru, to môžeme lepšie pochopiť. Laserový lúč pri tejto metóde môže mapovať celé stromy a zviditeľniť komplexnosť ich rastu. V centre INRAE v Champenoux v Lotrínsku snímky získané pomocou metódy LIDAR umožňujú výskumníkom rekonštruovať architektúru stromov v 3 rozmeroch a ukázať tak ich flexibilitu. Tu celkom dobre vidno stavebnú flexibilitu. Všetky tieto stromy sú duby. Prvé 3 sú zhruba rovnako staré, majú 60 až 80 rokov. Tento rástol v normálnych podmienkach, ale nemal príliš veľa susedov, teda jeho koruna je veľmi bohatá a pomerne pravidelná. Za to tento strom, tento dub, má na blízku veľa susedov, preto jeho koruna nemôže rásť pravidelne. Tretí dub rastie medzi borovicami. Duby sa tam snažia rásť pod borovicami. Vidíme, že v tomto prípade siahajú konáre nižšie k zemi. A štvrtý dub je veľmi rozkošatený a konáre rastú po celej dĺžke kmeňa, lebo stojí voľne, bez susedov. Môže sa rozvetvovať, ktorým smerom chce. Ak chceme pochopiť, ako strom dokáže tvoriť konáre, žiada si to zmenu pohľadu. Rentgenové lúče zobrazovacej metódy v lekárstve odhalia hrče, stopy konárov v jadre kmeňa. Diagnostické zobrazovacie metódy nám pomáhajú preskúmať výkyvy v hustote, lebo pre mnohé druhy stromov platí, že konáre sú často hustejšie než drevo kmeňa a môžeme lokalizovať suky. Všetky konáre vychádzajú z jadra. Vidíme teda, že suk sa začína v strede a potom rastie smerom k exteriéru. Čiže pri axiálnom raste sa zjavujú konáre a potom sa môžu ďalej vyvíjať, ale nemusia. Na základe zobrazení Jana Dlouhá rekonštruuje vnútornú stavbu stromov. Farebné tyčinky ukazujú polohu konárov. Napríklad v tejto jedli vidíme začiatky konárov, ktoré sú veľmi pravidelné a veľmi podobné, lebo sú organizované úplne jednoducho. A vedľa je stavba duba, ktorá vyzerá oveľa zložitejšie. Napríklad tu sú spiace očká, z ktorých nikdy nevyrastie konár. S výnimkou istých okolností. Ak strom príde o konár, lebo ho odlomil padajúci susedný strom, využije tie zárodky na rast nových konárov. Ďalšou zázračnou schopnosťou stromu je, ako prekonáva to, že sa nemôže pohnúť z miesta. Bez ohľadu na okolnosti si ľubovoľne tvorí konáre. Jeho tvár teda odráža všetko, čo zažil. Ak chceme spoznať jeho príbeh, stačí vedieť, ako sa na strom dívať. Tu vidíme strom, ktorý toho zažil veľa. Je neskutočné, čo všetko zažil. Bol destabilizovaný, preto sa naklonil trochu dozadu, no snažil sa vyrovnať. Nespadol celkom na zem a pomocou koreňov sa udržal rovno. Nepodarilo sa mu však celkom sa vzpriamiť a všetky konáre trochu klesli. A tak v istom bode urobil inú voľbu. Odborne to voláme reiterácia, znovu opakovanie. Začal tvoriť úplne nové, mladé kmene. Tu ich vidno. 1, 2, 3. Rastú nahor a tvoria novú korunu. Čiže napriek tomu, čo tento strom prežil, zotavil sa a má pomerne vyváženú formu. A preto mám tento strom veľmi rád. Vidno jeho odolnosť a schopnosť začať odznova. Genialitou stromov je aj ich schopnosť neustále sa regenerovať, čo im umožňuje lámať všetky rekordy týkajúce sa dlhovekosti v živom svete. Na každom kontinente nájdeme stromy staré dokonca aj mnohé stovky rokov. No najstaršie stromy na planéte žijú v kalifornskom pohorí White Mountains. Borovica dlhoveká,
Borovica ostitá a ďalšie dva poddruhy borovice Pinus balfouriana žijú v extrémnych podmienkach v nadmorskej výške viac ako 3500 metrov. Najstarší z nich je strom Matuzalem. Svoj život začal v dobe, keď sa stavali egyptské pyramídy. Stromy majú tajomstvo večnej mladosti, o čom ľudstvo neprestajne sníva. Mnohé stromy, ktoré žijú veľmi dlho, sú tie, ktoré z časti hynú, no znova sa rodia a začínajú odznova v kolobehu regenerácie. Teda v porovnaní s nami sú stromy skutočne úplne iné. Sme naprogramovaní zomrieť, ale pre stromy to neplatí. Môžu vždy tvoriť kmeňové bunky, sú schopné opakovať ten program a tým produkovať na sebe nové mladé stromy. My nemôžeme tvoriť na tele púčiky, z ktorých vyrastú noví ľudia. Strom je potenciálne nesmrteľný. Môže žiť do nekonečna, ak si nájde živiny. Môže sa vždy spoľahnúť na to, že bude mať dosť CO2 zo vzduchu a dosť slnečného svetla, no nesmie prísť o vodu. Má vysoko účinný zavlažovací systém, ktorý mu umožňuje za každých okolností uhasiť si smäd. Je to technologický skvost ukrytý v srdci dreva. Elektrónový mikroskop odhaľuje ozajstnú vodovodnú sieť, ktorú tvorí množstvo ciev. Ich počet, rozmiestnenie a veľkosť sa menia podľa druhu stromu. Jedným z najväčších odborníkov na tento zložitý systém je Hervé Cochard. Pracuje v laboratóriu Bruna Mouliu. Ak chceme lokalizovať miesto, kde rastlinou prúdi voda, môžeme použiť metódu zafarbenia. Jednoducho nahradíme bezfarebnú miazgu farebným roztokom. Vidíme, že oblasť po okraji ho nasala, čiže táto oblasť je funkčná a volá sa Bell. Môžeme si to priblížiť pod mikroskopom. Tu máme trojrozmernú ukážku stavby dreva, ako ho vidíme pod mikroskopom. V podstate ho tvoria rúrky, podobné záhradným hadiciam, ktoré sú nesmierne dlhé. Tvoria neprerušované stĺpce vody, ktorá prúdi z končekov koreňov do žiliek na listoch. V podstate tu sú kanáliky s priemerom pár desatín mikrometra. Sú teda veľmi malé a sú úplne naplnené vodou. Kalifornský sekvojovec mamutí, jeden z najväčších tvorov na našej planéte, dokáže ťahať hore kmeňom 2 až 3 tisíc litrov vody denne, pričom má výšku 30 poschodovej budovy. To je obrovský výkon. Je to dobrý príklad jednoduchej, ale dômyselnej technológie. Keby sme požiadali inžinierov navrhnúť nejaký systém, ktorý by prepravoval vodu desiatky metrov do výšky, stovky litrov denne, asi by dolu postavili obrovský motor a čerpadlo. Ako vieme, stromy žiadne čerpadlo nemajú a predsa ťahajú vodu. Využívajú na to slnečnú energiu. Aby sme to pochopili, vráťme sa na chvíľu k fotosyntéze. Ak chcú listy absorbovať CO2, musia otvoriť prieduchy, pričom sa uvoľní väčšina vody, ktorú obsahujú. Na každú prichádzajúcu molekulu CO2 sa vyparí 500 molekúl vody. Vyparená voda však nevyjde na zmar. Podľa fyzikálnych zákonov vyparovanie aktivuje ťah nahor, čím sa začne nasávanie vody z pôdy do koreňov. Navyše molekuly vody vo vnútri mikroskopických ciev sa zhlukujú a tým sa mení konzistencia vody. Je hustejšia a stúpa hore cievami ako celok. Použijeme obdobu z lano. Ak potiahneme za jeden koniec, začne sa hýbať celé lano. V podstate to je rovnaký princíp. Ak zatlačíme na jeden koniec stĺpca vody, pohne sa celý stĺpec. Proces, ktorý núti miazgu stúpať, sa volá evaporácia, vyparovanie.
Tento dômyselný mechanizmus rieši problém obehu vody. No tento majster recyklovania stojí pred ďalšou prekážkou. Ocenný zdroj vody nikdy nesmie prísť, pretože ju nemôže ísť hľadať niekam inam. Strom je geniálny v tom, že si vie nájsť spôsob, ako dostať vodu k sebe. V Anglicku na univerzite v Leedsi výskum klimatológa Dominika Spracklena odhalil tajomstvá vzťahu medzi stromami a dažďom. Tento klimatický prvok je pre stromy nevyhnutný. Ľudí už veľmi dlho, celé storočia, zaujíma súvislosť medzi lesmi a dažďom. Asi najťažšou časťou tejto záhady je zistiť, či prítomnosť lesov priťahuje zrážky, alebo či zrážky priťahujú lesy. V angličtine hovoríme vrtí pes chvostom, alebo vrtí chvost psom. V snahe vyriešiť tento rébus Dominik Spracklen a jeho tím museli analyzovať stovky množín dát. Môj výskumný tím využíva údaje z pozorovania Zeme, zo satelitov, ktoré sledujú lesy a ich rozmiestnenie na zemeguli. Ďalšie satelity sledujú povrchovú teplotu a zrážky po celom svete. Keď sme skombinovali tie množiny dát, podarilo sa nám ukázať, že vzduch, ktorý prúdil cez rozľahlé lesy, mal väčšiu vlhkosť než vzduch, ktorý prúdil cez pastviny alebo poľnohospodársku pôdu. A potom sme zistili, že vzduch, ktorý prúdil cez lesy, nielenže obsahoval vyššiu vlhkosť, ale v smere vetra aj častejšie pršalo. Takýmto využitím satelitných dát sa nám poprvýkrát podarilo dokázať, že lesy tvoria dážď a neplatí, že les vzniká len tam, kde prší. Za tento zázrak môže vyparovanie zo stromov. Vlhkosť, ktorú produkujú, sa zráža v atmosfére a tvorí oblaky. Keď sú napokon všetky kvapky vody príliš ťažké, začne pršať. Dažďová voda vsakuje do pôdy a stáva sa z nej podzemná voda, ktorú stromy ťahajú cez korene nahor. Prísun vody majú teda zaistený a cyklus sa môže začať odznova. Lesy môžu mať vplyv na zrážky nielen lokálne. Keď vietor odnáša vlhkosť preč, lesy môžu ovplyvniť zrážky aj o stovky či dokonca tisíce kilometrov ďalej, čiže majú vplyv na kontinenty. Stromy majú teda moc ovplyvňovať životné prostredie ďaleko od svojho územia. Dokážu ťažiť z väčšiny obmedzení ich stavu a dokonca sú prínosné pre všetko, čo ich obklopuje. They're incredibly generous. And what they've learned to do is sú nesmierne veľkorysé a naučili sa čo najviac ťažiť zo svojho habitatu a tým, že tam sú, ho dokonca zlepšujú. Stromy neustále ťahajú hore živiny do listov. Lístie potom opadá, obohacuje, hnojí pôdu a živí mikróby, ktoré ich obklopujú. Right? And enhance and fertilize that soil and feed the microbes that are around them. Čiže stromy postupom času to miesto neustále zlepšujú, vytvárajú čoraz väčší habitat, čoraz viac možností pre život. Bez toho, aby sa pohli z miesta. Vďaka svojej nenáročnosti, efektívnemu hospodáreniu so zdrojmi a geniálnemu recyklovaniu strom dokázal dominovať svetu rastlín. Ale neprináša to iba výhody. Strom ako obrovská a trvalá rastlina je donútený žiť trvalo vystavený všetkým poveternostným extrémom.
Jedným rizikom, ktoré sa podceňuje, je vietor. Nie preto, lebo je náhodnejší než ostatné riziká, ale hlavne preto, lebo strom počas rastu často čelí vetru. Nezabúdajme, že všetko lístie na strome je ako plachta. Čím je strom väčší, vyšší, tým čelí silnejšiemu náporu vetra. A zvyčajne zabúdame, že kmeň je ako rameno páky. Funguje ako nejaký sochor. Čím je kmeň dlhší, o to viac sa znásobuje sila. Je to prastarý problém a evolúcia prišla s riešeniami. Keď je strom konfrontovaný s týmto prírodným živlom a musí ho znášať v každom ročnom období, bude reagovať. Zistil to Bruno Moulia a výskumníci z INRAE, keď urobili veľkoplošný experiment. Pripravili sme experiment s názvom Vent Éclair. Zvolili sme isté stromy a zabránili ich kmeňom zdeformovať sa a ohnúť sa vo vetre. V podstate sme ich pripravili o tento vnem. V lese La Haye v Lotrínsku výskumníci najprv znehybnili asi 20 stromov. Fixovali ich oceľovými lanami. Ostatné stromy sa mohli voľne hýbať. Obe skupiny vybavili snímačmi, aby mohli merať a porovnávať zmeny v ich raste. Výsledky za niekoľko rokov tohto experimentu odhalili ohromnú schopnosť v skupine stromov, ktorá sa mohla voľne hýbať vo vetre. Merali sme predovšetkým rast do šírky a zistili sme, že vo veterných rokoch sa rast dreva až zdvojnásobil. Jednoducho preto, lebo strom cíti, že je deformovaný, teda musí tvoriť viac dreva, aby nebol ohrozený. Strom vlastne vtedy robí tri veci. Zredukuje rast do výšky, stimuluje rast do šírky, aby tvoril viac dreva a kmeň zhrubol a zapustí pevnejšie korene. Teda chce byť nižší a hrubší. Z toho vyplýva, že strom cíti vietor a podľa nástrah, ktoré predstavuje, prispôsobí svoje reakcie. No výsledok experimentu priniesol výskumníkom ďalšie prekvapenie. Zistili sme, že stromy poznajú rozdiel medzi bežným, neškodným vetrom, napríklad termálnym, ktorý vzniká, lebo sa oteplilo, a vetrom súvisiacim s tlakovou nížou, ktorý môže byť nebezpečný. Presne to robí meteorológ. Vie povedať, či ide o termálny vietor alebo o vietor, ktorý je predzvesťou tlakovej níže a búrky. No strom musí porovnávať, aký druh vetra registroval za niekoľko mesiacov. Rozhodne sme nečakali, že stromy sú toho schopné. Keď si strom pamätá rôzne druhy vetra, umožňuje mu to neplytvať energiou. Svoju obrannú stratégiu aktivuje len v prípade vážneho ohrozenia. O týchto zmyslových schopnostiach sa dodnes nevedelo a vedci boli uchvátení. V Taliansku pracuje jeden z priekopníkov výskumu správania rastlín. Biológ Stefano Mancuso, medzinárodne uznávaný pre prácu v tomto odbore. Rastlina môže dúfať v prežitie jedine vtedy, ak dokonale vie o všetkom, čo sa deje v jej okolí a v predstihu vníma najmenšie zmeny, aby sa mohla prispôsobiť. Podľa Stefana Mancusa sú zmyslové schopnosti rastlín evidentné. Považuje ich za dôkaz citlivosti. Stromy, rovnako ako všetky rastliny, sú paradoxne oveľa citlivejšie ako živočíchy. A hoci sa na prvý pohľad môže zdať, že je to nemožný paradox, v skutočnosti to je logické už z jediného dôvodu. Živočíchy majú vždy možnosť pohybu. Hanno sempre appunto la possibilità di muoversi. Ak zaregistrujú zmenu v prostredí, môžu ujsť, aj keď na poslednú chvíľu.
Stromy nemôžu ujsť, keď čelia problém. Ak sa chcú brániť, množiť, komunikovať alebo robiť ďalšie veci typické pre rastliny, musia to robiť bez pohybu. Ak sa stromy chcú napríklad brániť, vyvinuli si niekoľko taktík. Sú vybavené arzenálom odpudzujúcich prostriedkov, spolupracujú so spojencom, ktoré predátori nemajú radi, alebo produkujú repelenty. Akácia zmarí neustály apetít žiráv tak, že zvýši obsah trieslovín v listoch. V priebehu minút budú nestráviteľné a strom predíde tomu, že bude obhryzený dohola. Ak akácia dokáže tak rýchlo zmeniť chemické zloženie svojich listov, tak jedine preto, lebo cíti útok. To, ako to prebieha, vieme vďaka experimentu, ktorý urobili v laboratóriu Stefana Mancusa. Na mladú olivu pripevnili elektródy a napojili ich na osciloskop. Bádateľ jednoducho pošúcha medzi prstami zo pár listov a strom okamžite reaguje. Keď na rastlinu pripevníme elektródy, vidíme, že jej telom prechádzajú elektrické signály. Tie elektrické signály okrem iného svedčia o tom, že medzi rôznymi časťami rastliny prebieha rýchla komunikácia. Oliva cíti, že sa jej niekto dotýka a táto informácia sa prenáša z listov do zvyšku organizmu. U ľudí to prebieha podobne. Informácie zo zmyslových receptorov, napríklad z pokožky, očí alebo uší, cirkulujú ako elektrický signál cez neuróny. Strom nemá neuróny alebo zmyslové orgány a predsa vedci vedia, že dokáže rozlišovať tieň a svetlo a vníma prítomnosť susedov. Môže to byť dôvod zvláštneho úkazu s názvom plachosť korún, aký sa dá pozorovať u niektorých druhov stromov? Malá medzera medzi jednotlivými korunami delí strom od susedov a bráni konárom prepliesť sa. Ako teda strom vidí svojich susedov, ak nemá oči? My máme mozog, ktorý riadi naše orgány. Niektoré z nich sú párové. Máme jedno srdce, dve časti pľúc, jeden žalúdok, dve oči. Takto sme stavaní. Rastliny sú iné. Nemajú nepárové a párové orgány. Funkcie, ktoré máme my živočíchy sústredené v jednotlivých orgánoch, sú u rastlín rozmiestnené po celom ich tele. Je to výnimočná stratégia a v istom zmysle oveľa účinnejšia než tá živočíšna. Môžeme odstrániť 90% tela rastliny a napriek tomu prežije. Presne preto, lebo nemá nepárové a párové orgány a jej organizovanie je rozmiestnené po celom tele. Paradoxne táto anatomická zvláštnosť robí stromy oveľa efektívnejšie, než sme my v mnohých situáciách. Vrátane tej, ktorú máme spoločnú, vzpriamený stoj. Keď máme vstýčenú hlavu, musíme si neustále udržiavať rovnováhu, aby sme stáli vzpriamene. Ak stromy rastú rovno, panoval všeobecný názor, že to robia len preto, lebo idú za svetlom. Ale je to jediný dôvod? Vieme, že rastliny potrebujú svetlo. Registrujú svetlo, ale to nestačí na to, aby si udržali rovnováhu. Napríklad, ak zdroj svetla prichádza z medzery, tiahli by sa za ním a spadli by. Musí tu byť teda iný faktor, dôležitejší ako svetlo. Bruno Moulia a jeho kolegovia to chceli demonštrovať a tak vymysleli systém, v ktorom svetlo rovnakej intenzity prichádza zovšadiaľ naraz. Do svietiacej gule umiestnili na pár hodín mladý topoľ, ktorý leží na boku. Keď je rastlina v strede, rastie veľmi dobre. Má dostatok svetla, no svetlo jej neprezrádza, kde je hore a kde dolu. Následne vidíme, čo sa stane, keď sa rastlina nemôže orientovať podľa svetla. Vidíme, že bez problémov stúpa nahor.
Čiže je tu niečo iné. Vnímanie gravitácie. Tento dominantný vnem, ktorý riadí rast rastliny, sa aktivuje v istom druhu buniek v tzv. Statocitoch. Sú to malé, špecializované bunky, v ktorých sú pomerne veľké škrobové zrnká. Tie majú väčšiu hustotu než samotná bunka a preto majú tendenciu klesať nadol. Ak napríklad nakloním rastlinu, zrnká sa zosypú nadol ako maličká lavína. A ak sú zrnká na oboch stranách a spočítam, koľko ich je na jednotlivej strane, vznikne mi sklon. Zo školy viem, ako merať uhol sklonu. Na stupeň presne. Cez tento malý geometrický výpočet strom pozná presný uhol svojho sklonu a môže znova nadobudnúť vzpriamenú polohu. Je to podobné ako u ľudí. Svoju polohu vo vzťahu ku gravitácii vnímame prostredníctvom vnútorného ucha. Aj my máme v uchu maličké zrnká, aj keď väčšie než rastlina, ktoré nám hovoria, kde je dolu. A zvláštnosťou rastlín, predovšetkým stromov, je to, že si ten systém úplne zmenšili. Je taký malý, že sa zmestí do jedinej bunky, teda majú preň miesto po celom tele. Znova podotýkame, že takáto zvýšená distribúcia pomáha stromom byť oveľa odolnejšími, než sme my ľudia. Ak sme veľmi otrasení, nevieme, kde je hore a kde dolu. Stratíme zmysel pre zvislosť. Naše vnútorné ucho je v skutočnosti veľmi citlivé na čokoľvek, čo narúša vnímanie gravitácie. Na druhej strane stromy nemetie knísanie a nevedie u nich k strate zvislosti. Na rozdiel od nás nemajú závrat. Bruno Moulia však mal tušenie, že samotné vnímanie gravitácie nestačí na objasnenie vertikálnej polohy. Spolu s niekoľkými fyzikmi vytvoril matematický model, aby overil svoju intuíciu. Naprogramovali virtuálnu rastlinu, ktorá mala rásť len podľa dvoch parametrov. Vnemu svetla a vnemu gravitácie. Neudržala si však vertikálnu polohu. Najprv sa ohne a smeruje nahor, no len čo sa priblíži k vertikále, začne sa vlniť. To preto, lebo tu sú naďalej miesta so sklonom a keď rastlina reaguje, tlačí ostatné miesta nesprávnym smerom. Pozorujeme teda akýsi tanec. Rastlina sa hadí a nemá to konca. Aby strom konvergoval, alebo inými slovami udržal si zvislosť, je potrebný ďalší prvok, ktorý bol nepredstaviteľný, kým ho neobjavil Bruno Moulia so svojím tímom. Pre tento nový experiment vyvinuli zariadenie s názvom Gravitron. Mladé topole položili nabok, no tentoraz do úplnej tmy. Do hodiny, podobne ako vo svietiacej guli, rastliny reagovali na gravitáciu a vyrovnali sa. Potom ich pripravili o vnímanie gravitácie tak, že ich neustále točili. Preto zrnká v statocitoch nemohli znova klesnúť. Rastliny teda nikdy nevedeli, kde je dolu. Donc une fois qu'on a suspendu. Keď sme im pozastavili vnem gravitácie, v tme sa mohli orientovať už jedine len pomocou zmyslu pre vlastné zakrivenie. Ohli sme ich, aby sa snažili vyrovnať to zakrivenie a znova sa vzpriamiť. Hýbali sa opačným smerom, aby sa vrátili do pôvodného smerovania, do pôvodnej podoby. Vyplýva z toho zmysel pre vlastný tvar, zmysel pre rovnosť. Ten máme aj my.
Nie je to to isté ako nakláňanie sa. Môžem sa nakláňať a predsa držať telo rovno. Zmysel pre rovnosť spočíva v tom, či sme rovní alebo ohnutí. Táto schopnosť sa volá propriocepcia a domnievali sme sa, že je príznačná len pre vyššie živočíchy. Práve propriocepcia nám umožňuje piť so zatvorenými očami, lebo cítime, bez toho, aby sme sa dívali, kde máme ruku vo vzťahu k ústam. Vnímame svoje telo a jeho polohu v priestore. Tento veľký objav, o ktorý sa zaslúžili výskumníci INRAE, otriasol našimi istotami. Boli sme nadšení, keď sme zistili, že rastliny majú tento polohocit, o ktorom nikto nevedel. Samozrejme, malo to veľký vplyv na vedeckú komunitu. A keď sme si uvedomili, že rastlina sa vníma svoje telo, zmenilo to náš pohľad na rastliny. Pri štúdiu stromov sa otvárajú ešte závratnejšie nové perspektívy. Vnímanie tela je predstupňom k vedomiu a dokonca aj inteligencii. Niektorí výskumníci už urobili ďalší krok a skúmajú tú hypotézu, ktorá vyvolala rozkol vo vedeckej komunite. Stefano Mancuso už nepochybuje o inteligencii rastlín. Rastliny sú inteligentné bytosti. Otázka inteligencie závisí výlučne od toho, ako sa ju rozhodneme definovať. Moja osobná definícia je veľmi všeobecná. Podľa môjho názoru inteligencia je schopnosť riešiť problémy. Všetky organizmy, od baktérií po ľudí, musia riešiť problémy. Di risolvere problemi e spesso questi problemi sono gli stessi. A často sú tie problémy rovnaké. Ako nájsť potravu, ako sa reprodukovať, ako sa brániť, ako čo najlepšie reagovať na nehostinnosť prostredia. Inteligencia nevzniká v jednom konkrétnom orgáne. Neprodukuje ju mozog tak, ako obličky produkujú moč. Nie, tak to nefunguje. Inteligencia je niečo oveľa rafinovanejšie a subtilnejšie. Je to významná vlastnosť života. Stefano Mancuso vyvolal spor, keď prišiel s konceptom rastlinnej neurobiológie. Po rokoch experimentovania je presvedčený, že rastliny majú schopnosť pamätať si, učiť sa a komunikovať. To všetko sú atribúty inteligencie. Jedným systémom, ktorý sa vždy používa na meranie inteligencie živočíchov, je stopovanie času, za aký vyriešia labyrint. V klasickom experimente vezmeme myš, pustíme ju do labyrintu a meriame, ako dlho jej trvá, kým nájde potravu. Nel caso delle piante il tempo è ovviamente molto più lungo rispetto agli animali. Rastlinám to očividne trvá oveľa dlhšie než živočíchom. Zaujímalo nás však, koľkokrát idú nesprávnym smerom. Ak dáme do labyrintu koreň, stane sa niečo výnimočné. Rastlina sa nikdy neuberá nesprávnym smerom, ide rovno k cieľu, po odmenu. Pre myš je to syr. Pre rastliny je to zdroj dusíka, čo milujú. Pri teste v labyrinte podáva koreň väčší výkon ako myš. Jediný koreň je schopný vnímať aspoň 20 rôznych fyzikálnych a chemických parametrov. To je neskutočné. Len si to predstavte. Rastliny dokážu vnímať veci, ktoré živočíchy neregistrujú. Napríklad chemické zloženia, magnetické a elektrické polia. Všetko možné. No strom nemá mozog, orgán, ktorý sústredí všetky informácie a riadi pohyb. Čo teda usmerňuje jeho korene?
Vyzerá to ako roj hmyzu, pričom každý koreň je jeden hmyz. Immaginiamo un apparato radicale. Un apparato radicale è composto da centinaia di milioni. Predstavte si koreňovú sústavu, ktorú tvoria stovky miliónov jednotlivých koreňov a každý z nich sa skoordinuje s ostatnými, teda spoločne tvoria akýsi inteligentný superorganizmus. Kolektívna inteligencia je spoločné správanie tvorov, aké sa dá pozorovať v prírode. Každý jedinec je autonómny, napriek tomu sa všetky koordinujú harmonicky, bez centralizovaného riadenia. V strome sa deje niečo podobné. Informácie zhromažďujú a spracovávajú milióny buniek, ktoré sú rozložené po celom tele, ako aj v koreňoch. Tieto bunky interagujú a podieľajú sa na vzniku koordinovanej reakcie bez toho, aby ich usmerňoval konkrétny orgán. Strom je ako rozľahlá, dokonale poprepájaná sieť buniek a jeho inteligencia sídli všade a nikde. Samotný strom je mozog. Jednoducho sa nemôžeme naďalej dívať na stromy len ako na súčasť scenérie. Tieto známe tvory sú vlastne tajomný národ, ktorého komplexnosť ešte len začíname chápať. To, čo vidíme, je iba pobrežie úplne neviditeľného kontinentu. Lebo strom žije medzi dvoma svetmi. Hmota jeho koreňovej sústavy je rovnako veľká ako jeho vonkajšia hmota. Ako by bol pod zemou skrytý druhý strom, obrátený naopak. Práve toto teritorium si na výskum zvolil Francis Martin, vedúci pozoruhodného laboratória Labex Arbor pri INRAE. Tento svetoznámy mikrobiológ je priekopníkom v skúmaní sveta, ukrytého pod našimi nohami. Keď sa prechádzame, väčšina ľudí sa díva na stromy, na túto obrovskú rastlinnú biomasu s listami, kmeňmi a konármi a neuvedomuje si, že pod zemou je svet, priam vesmír koreňov a že tie korene interagujú so svetom mikróbov. Sú tam baktérie, vírusy, veľa malých živočíchov, ale prevažne tam sú huby. Huby, aké radi zbierame na jeseň, sú oveľa viac než len farebné a chutné klobúčiky. Či už sú jedlé alebo jedovaté, v lese zohrávajú veľkú úlohu. Niektoré z nich sa volajú rozkladače, pretože rozkladajú odumretú hmotu a odpad. Ďalšie sú cennými pomocníkmi stromov. Symbiotické huby. Viditeľná je iba ich plodnica, lebo väčšinu organizmu tvoria podzemné vlákna, ktoré spolu nažívajú s koreňmi stromu. Zaujímajú ma predovšetkým symbiotické huby. Máme tu dve, muchotrávku zelenú a rídzik, ktoré zrejme rastú z koreňov tohto buka. Tuto je plodnica, ale pod zemou sú mikroskopické vlákna, ktoré osídlili korene tohto stromu. Chytím ich a trochu potiahnem. A tu ich máme. Sú to symbiotické huby, ktorých vlákna vytvárajú veľmi úzke spolunažívanie s koreňmi stromu, s najmenšími korienkami a koreňovými vláskami stromu. Úlohou týchto vláken je absorbovať minerály ako dusík a fosfát do pôdy a prepravovať ich do koreňov. Keď sa tieto minerály rozpustia vo vode, ktorá stúpa do listov, stávajú sa nevyhnutnými živinami pre rast stromu. Huby sú pre strom úžasnou podporou. Počítame, že na každý meter koreňov tu je 1000 metrov mikroskopických vláken, ktoré sa šíria pôdou, razia si cestu aj do tej najmenšej štrbiny a sťahujú fosfát a dusík. Za odmenu za všetok ten prieskum a ťažbu stromy poskytujú symbiotickým hubám cukry. Strom dodáva svojim podzemným partnerom 20% cukrov vyprodukovaných fotosyntézou. Za to sa jeho oblasť vstrebávania živín 1000-násobne zväčší.
Tento férový výmenný obchod je známy ako mykoríza. Sme presvedčení, že mykoríza alebo výživová symbióza vznikla, keď prvé rastliny osídlili kontinenty. Domnievame sa, že bez nej by neexistovali žiadne rastliny ani stromy. Strom je geniálny v tom, že od počiatku chápal, že v spojenectve je sila. Niekoľkí výskumníci sa pokúšajú odhaliť tajomstvá tejto úspešnej spolupráce stromov a húb. Mark Bouet, odborník na molekulárnu biológiu, skúma ich nekonečnú rozmanitosť. Je to neskutočné prostredie a nečakané, lebo to všetko bolo zachytené v žile pod zemou. A až stereomikroskop odhalil túto neuveriteľnú rozmanitosť. Vysvetlo, že napríklad okolo jedného jediného stromu sa môže nachádzať až 120 druhov mykoríznych húb. Jedna zo základných otázok znie, prečo je tu taká rozmanitosť. Jediný strom spolupracuje so stovkami druhov. Dolu v jeho koreňovej sústave to musí byť multifunkčný nástroj, ako švajčiarsky armádny nôž. Každý druh húb má inú funkciu, ale všetky sa navzájom doplňajú. A práve to sa snažíme dešifrovať ako nejakí kriminalisti. Snažíme sa ich identifikovať napríklad pomocou molekulárnych nástrojov a charakterizujeme funkcie súvisiace s jednotlivými hubami. Výskumníci už identifikovali 120 000 druhov symbiotických húb a odhadujú, že ich je ďalších takmer 5 miliónov. Ich práca sa ešte len začala. No vďaka technológii už lepšie chápu spojenectvo medzi koreňmi a hubami. Objektív konfokálneho mikroskopu, ktorý zväčší veľkosť vlákna 100 až 200 násobne, odhalí úžasný jav. Vlákno huby, tu zelené, preniká do úplného jadra koreňa, zobrazeného na červeno. Postupne ho obopína ako rukáv a vytvára nový orgán – mykorízu. Aby došlo k symbióze a aby táto spolupráca fungovala, strom a huba musia komunikovať. Je to dialóg, ktorý v podstate zahŕňa výmenu chemických molekúl, ktorý ešte len začíname chápať. Výskum, ktorý sme viedli na INRAE v Nancy v spolupráci s tímami vo svete, v Austrálii a Amerike, ukázal, že medzi rastlinou a hubami dochádza k výmene množstva signálov. Tie im umožňujú koordinovať svoju činnosť a symbiózu, ako aj metabolizmus oboch partnerov. Zdá sa, že zo pár činností riadia stromy. Huby neprežijú, ak im strom nedodáva cukor. Je isté, že huby sú úplne závislé od stromu. No v posledných rokoch sme zistili, že huby môžu privádzať do buniek, do koreňov rastliny množstvo molekúl, ktoré riadia jeho fungovanie. Teda hoci sa zdá, že všetko riadi strom, v skutočnosti samotné huby môžu ovplyvniť to, ako funguje metabolizmus stromu. Čiže je to veľmi zložitý systém, v ktorom sa obaja partnery navzájom kontrolujú. Vedci začínajú lepšie chápať ten dialog medzi stromom a hubami a čím dôkladnejšie to skúmajú, tým zložitejšie sa im javí. Zistili, že samotnú mykorízu osídlili baktérie, ktoré s ňou interagujú, podobne ako baktérie v našej črevnej flóre s nami. Strom neexistuje sám. V podstate to je superorganizmus. Pripomína to matriošky. Strom interaguje s viacerými mykoríznymi hubami a tie interagujú s rôznymi druhmi baktérií. Všetky tieto organizmy tvoria mimoriadne zložitú sieť, ktorá vymieňa signály, vymieňa molekuly a všetko je dokonale prispôsobené prostrediu. Keď sa mení podnebie, ten komplex funguje iným spôsobom a prispôsobuje sa zmenám. Je to fantastická sieť, ktorá spája všetky korene všetkých stromov
lesov okolo nás. Túto obrovskú sieť, ktorá cirkuluje v podzemí, prirovnávajú niektorí výskumníci k lesnej sieti, podobnej webu, lebo prepája všetky stromy a umožňuje im komunikovať. O jednej veci my vedci nepochybujeme. Skutočne existuje sieť, ktorá spája všetky rastliny. Vieme, že cez podzemnú sieť húb sa medzi rôznymi stromami vymieňajú živiny a asi aj signály. Zatiaľ však nie je známy rozsah ekologického a biologického významu tej siete. Je to práca pre generácie bádateľov. Dokážeme niekedy dešifrovať ten jazyk, ktorý si vytvorili milióny chemických molekúl? A dokážeme potom komunikovať so stromami? Je to vesmír, neprehľadný ako najhlbšie oceány a ešte sme ho len začali skúmať. Ale už teraz spochybňuje niektoré naše konvenčné poznatky o zákonoch prirodzeného výberu v evolúcii. Fascinuje ma, že po storočiach vedy si až teraz uvedomujeme tie stratégie spolupráce a to, že sú všade prítomné. Podľa mňa je na čase aktualizovať si naše predstavy o tom, čo je príroda. Každý študent ekonomiky na svete sa učí, že chod sveta podmienuje konkurencia. Je tak? A presne to sa učia na obchodných akadémiách. Ako byť dobrý konkurent. Zdá sa však, že prírodzený výber odmeňuje organizmy, ktoré sú dobrými partnermi. V skutočnosti práve stratégie spolupráce umožňujú organizmom prispôsobovať sa meniacim sa podmienkam. Predstavte si, že by sme povedali, že organizačným princípom vo svete sú vzájomne prospešné vzťahy a partnerstvá a nie kto vyhrá preteky. Rather than, who wins the race. Stromy sa vždy adaptovali na zmeny na planéte. Vo svojich dejinách prežili geologické katastrofy a dokonca aj hromadné vymierania, ktoré zdecimovali dinosaury, mamuty a tisíce ďalších druhov. Ale prežijú títo majstri evolúcie aj ďalšiu kataklizmu? Necelé 2 storočia, čo je v existencii stromov nepatrne krátko, žijeme v antropocéne, v období nezvratného vplyvu ľudských činností na rovnováhu planéty. Jednou z charakteristík súčasných klimatických zmien nie je ani tak rozsah narušenia, ale jeho rýchlosť. Zmeny sa dejú nesmierne rýchlo. No stromy majú vlastnú časovú škálu a v mnohých prípadoch nemajú čas prispôsobiť sa. Nie, že by toho neboli schopné, jednoducho nemajú čas. Na druhej strane ľudstvo čoraz rýchlejšie napreduje a nedarí sa mu zvrátiť tento trend napriek všetkým medzinárodným summitom a záväzkom za posledné roky. Naše emisie CO2 naďalej stúpajú. Dokážu stromy donekonečna kompenzovať naše excesy? Jednou z hlavných úloh vedy je zodpovedať túto otázku, nesmierne dôležitú pre našu budúcnosť. Výskumníci na univerzite v Birminghame v Anglicku to riešia tak, že začali veľký výskum na ploche celého lesa. Oxid uhličitý v atmosfére spôsobuje globálne otepľovanie. No v súčasnosti asi 25 až 30 uhlíka uvoľňovaného pri spaľovaní fosílnych palív pohlcujú lesnaté plochy. Bude to tak, povedzme, aj v roku 2050? Nemôžeme si byť istí, že dar lesov sveta pre ľudstvo sa nezmení, keď budeme produkovať ešte viac oxidu uhličitého. Vynaložené prostriedky zodpovedajú úlohe. V súkromnom lese na severe Anglicka boli postavené kulisy ako zo science fiction. Po obvode kruhových pôdorysov s priemerom 30 metrov stojí rad futuristických stavieb.
Podopierajú potrubia, ktoré šíria CO2 na každú parcelu. Výskumný areál By4Face vznikol v roku 2017 a je druhý najväčší na svete. Tento dlhodobý výskum vedie Rob McKenzie, profesor atmosférických vied na univerzite v Birminghame. Potrebujeme taký rozsah vedy, aby sme zistili, ako reaguje les ako taký. Nie ako jednotlivé listy alebo jednotlivé rastliny, ale ako kombinácia listov, rastlín a všetkých ostatných organizmov. Pridávame teda do vzduchu oxid uhličitý, vypúšťame ho do tohto úseku lesa. Dodatočný oxid uhličitý ženieme cez tieto potrubia sem nadol a vypúšťame do lesa, kde sa ďalej mieša, a tak nám vznikne zloženie atmosféry, aké bude v roku 2050. Ide o zhruba 40-percentný nárast globálneho zloženia, aké máme teraz na našej planéte. Na pozorovanie vplyvu zvýšenej koncentrácie CO2 na les robia výskumníci By4Face pravidelne niekoľko druhov meraní. Najprv sa musia šplhať vyše 25 metrov, aby odobrali vzorky listov z korún stromov, kde prebieha fotosyntéza. Príbeh oxidu uhličitého a lesov sa procesom fotosyntézy iba začína a nás zaujíma, čo všetko sa odohráva potom. Je to súčasť fyziológie rastlín. Tím By4Face sleduje trasu CO2 na každej úrovni. V korunách stromov pozorujú zmeny, v kmeňoch merajú rast a dolu na zemi zbierajú organizmy a listy, ktoré spadli z konárov. By4Face spolupracuje aj s Forest Research, poprednou britskou organizáciou na výskum lesov. Jeden jej člen, vedec Eric Casella, pravidelne robí snímky tejto oblasti pomocou lidaru. Sníma všetky parcely ako celok. Potom sa každý strom izoluje, zmeria sa jeho hmotnosť a drevná hmota a posúdi sa listová plocha. Výskumníkom to umožní pravidelne posúdiť nárast koncentrácie CO2 v nadzemnej časti stromov. A pod zemou sú kamery, ktoré majú poskytovať informácie o raste koreňov. Na akékoľvek závery týchto štúdií si však By4Face musí počkať ešte niekoľko rokov. Tento experiment má trvať minimálne 10 rokov. Počas prvej vegetačnej doby sme pozorovali nárast obehu uhlíka v systéme. To môže svedčiť o veľmi odolnom, zdravom lese. Lesu sa možno veľmi darí, lebo rastliny v konečnom dôsledku milujú oxid uhličitý. Možno sme na tom podobne, keď máme v strave trochu viac cukru. Na chvíľu nám to robí dobre, ale samozrejme, keby sa jedli iba sladké veci, mali by sme vážne zdravotné problémy. Otázkou je, čo sa stane po ďalšej a ďalšej vegetačnej dobe. A úprimne povedané, ak budeme od našich lesov žiadať čoraz viac, pričom sa neprestajne zmenšujú, lebo pre lesné plochy máme iné využitie, dostaneme sa do bodu, keď bude táto časť planetárneho ekosystému neudržateľná. Je to znepokojivé tvrdenie, najmä vzhľadom na to, že tieto lesné ekosystémy, nevyhnutné pre pohlcovanie nášho prebytočného CO2, sú naozaj destabilizované veľkoplošným javom. Každý rok mizne vo svete 13 miliónov hektárov lesov. V prepočte to je plocha 10 futbalových ihrísk každých 15 sekúnd. Prevažne sa to deje v tropických oblastiach a väčšinou v prospech intenzívneho poľnohospodárstva a ťažby dreva.
Rozsiahle odlesňovanie má dramatické následky na fungovanie planéty na všetkých úrovniach. Keď sa les vyrúbe, zvyčajne sa zrežú iba kmene a korene ostanú v zemi. Keď nemôže prebiehať fotosyntéza, korene odumrú a rozložia ich mikroorganizmy v pôde. Tie dýchajú a teda produkujú oxid uhličitý, čiže všetky zásoby, ktoré boli v koreňoch, sa uvoľnia v podobe CO2. Navyše prichádzame o možnosť viazať uhlík, lebo sme zničili časť pôvodnej zelenej plochy. Zabúdame, že les je svet a aj strom je svet sám o sebe. Na strome je veľmi veľa života. Je ako budova. Sú tam vtáky, veľa húb, lišajníky, hmyz. A ak prídeme o stromy, je to, ako by sa hrúbka povrchu zeme stenčila. Ako by sme všetko zhodili na zem. Prichádzame tak o nesmierne bohatstvo, o veľkú časť biodiverzity. Nesmieme zabúdať na to, ako veľmi nám biodiverzita pomáha, lebo keď napríklad vysadíme stromy na poli, vytvoríme priestor, kde sa môžu vyvíjať sprievodné javy. Napríklad sa tam rozmnoží hmyz, ktorý požiera vožky. Ak vysádzame stromy alebo udržiavame tie existujúce, napomáhame lepšiemu fungovaniu našich ekosystémov, aj tých poľnohospodárskych. V prírode zohrávajú stromy kľúčovú rolu aj pri stabilizácii pôdy pomocou koreňových sústav. Ak príde silný lejak v oblastiach bez stromov, stúpa riziko zosuvov pôdy, ktoré často vedú k úmrtiam. V tichosti pre nás robia úžasné veľkorysé úlohy. V podstate sú nenahraditeľné. Navyše likvidujú znečisťujúce látky na listoch. Sú doslova zariadeniami, ktoré filtrujú znečistenie vzduchu. Znižujú teplotu. Je to úchvatné. Ak máme okolo domu stromy, platíme menej za klimatizáciu. Lebo stromy nám poskytujú bezplatnú službu a chladia vzduch. V našich moderných betónových metropolách je prítomnosť stromov potrebná ako ešte nikdy, ak máme odolávať vlnám horúčav. Tieň, ktorý poskytujú, a vyparovanie z ich listov pomáhajú znižovať teplotu vzduchu o niekoľko stupňov. Ale priaznivý vplyv stromov na teplotu je oveľa väčší, než sme predpokladali. Jedna mladá klimatologička z univerzity v Líci práve objavila doteraz úplne neznámu vlastnosť stromov. Lesy ešte pokrývajú tretinu zemskej súše a sú naozaj kľúčovou zložkou presunu vody a uhlíka z povrchu Zeme do atmosféry. Zohrávajú kľúčovú rolu v takmer každom procese na Zemeguli. A pri našej práci sme zistili, že majú ešte väčší ochladzovací efekt, než sme sa domnievali. Catherine Scottová identifikovala túto novú schopnosť v chemických molekulách, ktoré stromy emitujú. Sú to neviditeľné molekuly, ktoré vnímame bez toho, aby sme poznali ich význam. Sú ako nestále organické zlúčeniny. Neprestajne ich produkujú stromy a ukladajú sa v listoch. Je to pach, aký si spájame s borovicovým lesom, s príjemnou vôňou živice. Presne o tie plyny ide. Keď sa dostatočne oteplí, tie plyny môžu unikať z listov do vzduchu. Keď sa uvoľnia, reagujú s inými časticami vo vzduchu a tvoria oveľa zložitejšie molekuly, ktoré sú tak povediac lepivé. To znamená, že lepšie spolu držia, no lepšie sa prilepia aj na iné molekuly vo vzduchu a začnú tvoriť maličké častice. Tie častice potom rastú, zväčšujú sa, lebo sa na ne nabalia ďalšie veci a keď dosiahnu istú veľkosť, môžu sa správať ako kondenzát
klimatizačné jadro pri tvorbe kvapiek v oblaku. To je veľmi dôležité, lebo čím viac kvapiek, tým je oblak svetlejší a tým viac slnečného svetla odráža. To, že stromy uvoľňujú tie plyny, vedie následne k ochladzovaciemu vplyvu na podnebie. Vďaka pôsobeniu tých častíc sa lesy správajú ako obrovské klimatizačné zariadenie a znižujú teplotu skleníkových plynov o niekoľko stupňov. Keď vyrúbeme lesy, prichádzame nielen o ich schopnosť skladovať uhlík a viazať ho zo vzduchu, ale navyše sa oberáme o ich schopnosť vylúčovať do vzduchu spomínané plyny a preto prichádzame o ochladzovací efekt stromov. V podstate je to dvojitá rana, ktorá sa pridáva k negatívnemu klimatickému vplyvu odlesňovania. Naše stromy sa ocitli v hroznom začarovanom kruhu. Likvidovanie lesov vedie k zvyšovaniu teploty a k intenzívnejším obdobiam sucha. Na každom kontinente sú stromy ohrozené ako ešte nikdy. V posledných rokoch pozorujeme znepokojivý úhyn stromov, z ktorých sú mnohé staré stovky rokov, napríklad baobaby na Madagaskare alebo sekvojovce. Začínajú podliehať suchu. Prečo sú títo majstri odolnosti zrazu takí zraniteľní? Pri hľadaní odpovede na túto otázku výskumníci používajú modernú technológiu. V tomto obrovskom tanieri v Saclay pri Paríži sa nachádza časticový urýchľovač. Vďaka nemu sa Hervé Kocher a jeho kolega Sylvain Delzon môžu pustiť do riešenia problematického javu, ktorý ohrozuje všetky lesy sveta. Máme tu 4 bežné duby, z ktorých 3 boli vystavené rôznemu stupňu stresu. Tento je kontrolný, netrpel nedostatkom vody, denne bol polievaný. Ďalšie stromčeky v rade zažívali čoraz väčší stres. Tento nebol poliaty už 3 týždne a je vo veľmi pokročilom štádiu vysychania. Tieto 2 stromčeky sú v strednom štádiu. Teraz pomocou zobrazovacej metódy v Synchrotron Soleil zistíme mieru nefunkčných ciev v týchto duboch. Vo svete existuje len 8 časticových urýchľovačov, ako je Synchrotron Soleil. Jeho extrémne silné elektromagnetické žiarenie môže preskúmať nekonečne malé objekty. Vedci ho využívajú na skúmanie objektov v mierke menšej ako 1 nanometer. Môžu sa tak pozrieť do mladého stromu bez toho, aby ho zničili. Áno? Môžeš nastaviť 180? Plus 180. Je to neinvazívny proces. Výhodou tejto metódy je to, že môžeme zviditeľniť, čo sa deje v strome a pritom nenarušíme jeho vývoj a nepoškodíme jeho štruktúru. Obaja vedci hľadajú v strome malé vzduchové bubliny, ktoré sa tvoria v cievach a prúdi nimi miazga. Tuto máme. Pozri sa, už je takmer úplne upchatá. Pohyb miazgy v stromoch sa dá prirovnať k pitiu vody z pohára cez slamku. Tekutina sa vysáva a ak sú v slamke vzduchové bubliny, nasaje sa menej tekutiny. Je to presne to isté. Rastlina nasáva miazgu, teda ide o ťah, nie výtlak. Miazga stúpa hore kmeňom a ak sú v cievnej sústave stromu vzduchové bubliny, nebude vhodná na prepravu vody. Nezabúdajme, že ak má strom fungovať, potrebuje obrovské množstvá vody. Tá cirkuluje cez nespočetné mikroskopické cievy, ktoré sa tiahnu od koreňov po končeky listov a potom späť nadol, aby mal strom živiny od koruny po korene. Počas sucha je systém nasávania vody v tých cievach vystavený väčšiemu stresu, čo môže mať za následok to, že vodný stĺpec sa naruší. Preto vzniká vzduchová bublina a tok miazgy sa zastaví.
Na tejto snímke jasne vidíme tmavosivé cievy, ktoré sú funkčné, plné miazgy a ktoré prepravujú miazgu na denné vyparovanie. Tu vidíme čiernou zvýraznenú cievu, ktorú označujeme za embolizovanú. Je vyplnená vzduchom. Súvisí to s procesom kavitácie. Podobá sa to cievnej embólii, ku ktorej dochádza napríklad u potápačov, keď sa príliš rýchlo vynoria. Tvoria sa bublinky a keď potápač príliš rýchlo stúpa, bublinky sa zväčšia a bránia prúdeniu krvi. Embólia pochádza z gréckeho slova embolus, zátka, teda tok miazgy je zablokovaný podobne ako pri cirkulácii krvi u ľudí. Strom má na tento jav stratégie prežitia. Počas sucha alebo horúčavy môže obetovať listy, aby znížil vyparovanie a zmiernil napätie v cievach. To je dôvod, prečo niekedy v lete pozorujeme predčasné opadávanie lístia. Ale výskum, ktorý robili Hervé Cochard a Sylvain Delzon, ukázal, že ak sucho alebo vlna horúčav pretrváva, alebo sa príliš často opakuje, embólie sa postupne rozšíria do celej cievnej sústavy stromu. Tu sme mali hladinu napätia -5 megapaskalov a cieva je úplne embolizovaná. Pozrite, ostalo tu len pár funkčných ciev. Sme na 85%. Čo myslíš? Strom je mŕtvý. Medzi hlavné závery našej práce za posledné roky patrí to, že keď dosiahneme toto štádium, rastlina nemôže po suchu obnoviť svoje fungovanie, teda často zvedne a vyschne. Kedysi sme to nemohli robiť. Až táto technológia nám umožňuje zistiť prach vzniku embólií v dube, topoli a tak ďalej. Keď poznáme ten prach, môžeme daný parameter zadať do našich modelov a potom predpovedať pri klíme budúcnosti, v ktorej fáze uvidíme tento vzor rozšírenia embólií v kmeni. Pre klimatické zmeny budú suchá a vlny horúčav čoraz častejšie. Tento výskum je teda dôležitý, ak chceme zistiť, ktoré druhy budú schopné prispôsobiť sa klíme v budúcnosti. Hervé Cochard a jeho tím už analyzovali niekoľko stoviek druhov. Zistili, že viac než 70% z nich má veľmi nízky prach odolnosti voči embóliám. V dobe, keď nám veda odhaľuje neskutočnú moc stromov, si zároveň uvedomujeme, ako pochabosť ľudstva oslabuje tých géniov prežitia. Klimatické zmeny, ktoré zhoršuje odlesňovanie, prinášajú totiž ďalšiu pohromu. Obrovské požiare, ktoré v posledné roky ničili lesy, už nevynechajú žiadny kontinent. Na Sibíri, v Afrike, Kalifornii, Indonézii, Austrálii a v Amazónii už zhoreli milióny hektárov. Pri lesných požiaroch v Amazónii mi trhá srdce, keď si predstavím, že je to zánik našich mentorov, našich učiteľov. A to práve v čase, keď sa na ne obraciame s otázkou, ako ste dokázali žiť tak elegantne na tejto planéte a ako môžeme urobiť to isté. Amazónia je tvorcom počasia. Predstavuje obrovskú časť cyklov našej planéty. Je to úžasný systém. A ak o to prídeme, okrem všetkej biodiverzity, prídeme aj o nesmiernu funkčnosť. Prakticky pílime konár, na ktorom sedíme. Nemôžeme si dovoliť prísť o ďalšie lesy. We can't afford to lose any more forest. Nebývalý rozsah takých pohrôm podnietil svetovú mienku, ale ľudia sa cítia bezmocní, keď pozorujú, ako dedičstvo ľudstva zaniká. Je príliš neskoro na to, aby sme zastavili eskaláciu, ktorú sme spustili? Na Spolkovej vysokej technickej škole vo švajčiarskom Zürichu chce nová generácia veriť, že je to ešte možné.
Thomas Crowther, mladý britský výskumník v oblasti ekológie, zostavil vo svojom laboratóriu tím vedcov rôznych zameraní. Ich krédo znie: zachrániť nás môžu stromy. Je tu naliehavá potreba obrovského zalesňovania. Ľudia si dlho mysleli, že obnova lesa je pekné, milé riešenie klimatických zmien. Ale v boji proti klimatickým zmenám to je zároveň zbraň, ktorej najmenej rozumieme. Pretože sme nepoznali rozsah globálneho lesného systému. Nevieme, z koľkých stromov máme vychádzať, alebo koľko uhlíka ukladajú, a určite nevieme, koľko priestoru máme na ďalšie stromy a koľko uhlíka by mohli zachytiť. Thomas Crowther a jeho tím si určili úlohu spočítať všetky stromy na našej planéte. Je to titanská úloha, ktorá sa dá zvládnuť jedine cez rozsiahlu sieť medzinárodnej spolupráce. Všetky naše modely sú stavané z dola nahor, od ľudí v teréne, ktorí zhromažďujú údaje po celom svete. Je to veľké zbieranie údajov. Niekto v Indonézii ide odhadnúť, koľko stromov je v danej oblasti, aké sú veľké a o aké druhy ide. Pošle nám tie informácie rovnako ako milión ďalších ľudí. A keď zhromaždíme informácie z milióna miest, môžeme zadávať do nášho počítača učebné modely. Vďaka počítačom a umelej inteligencii sa tie obrovské množstvá údajov dajú dnes spracovať a analyzovať. Výsledky, ktoré získava táto nová generácia výskumníkov, sú presné, ale aj nečakané. Vieme charakterizovať, koľko stromov má byť v konkrétnom druhu ekosystému kdekoľvek na svete. Keď to prepočítame na celý svet, získame globálny pohľad. A keď tie modely rozšírime o diaľkový prieskum Zeme a satelitné snímky, môžeme konečne pochopiť plný rozsah globálneho lesného systému. Na planéte máme asi 3 bilióny stromov. To je 7 až 8 krát viac, než sme si mysleli. Ale stále je tu ešte priestor pre 1,2 bilióna stromov, ktoré by mohli absorbovať 200 gigatón uhlíka z atmosféry. Tým by sa doterajšie globálne emisie CO2 znížili o 2/3. Je to zďaleka najúčinnejšie a najkomplexnejšie riešenie klimatických zmien. V laboratóriu vytvorili mapy, ktoré identifikujú oblasti, kde by sa dali vysádzať nové stromy, a tento nástroj teraz ponúkajú politikom ako aj mimovládnym organizáciám. Niektoré z najväčších krajín na svete, USA, Kanada, Austrália a Rusko, majú k dispozícii najväčšie plochy na obnovu lesov. Vidíme tu vyznačené zelené plochy, kde by sa dali obnoviť lesy. Ale každý, kto sa chce zapojiť, si môže na mape priblížiť vlastnú záhradu, zistiť, aké druhy stromov by tam mali rásť, koľko stromov a koľko uhlíka by zachytili. Aj na to sú tie mapy určené. Sú pomôckou pri obnove lesov v každom meradle. Tie mapy sa dajú využiť aj kdekoľvek inde na identifikáciu pôvodných druhov. Práve tie máme podľa Thomasa Crowthera znova vysádzať všade tam, kde je to možné, aby sme predišli nerovnováhe našich ekosystémov. Vzhľadom na hrozby spojené s obnovou ekosystémov, skôr ako ich chápeme, si mnohí ľudia myslia, že by sme mali počkať. Najprv všetko lepšie pochopiť a až potom konať. Ja však zdôrazňujem, že kvôli obrovskému tlaku, ktorý klimatické zmeny znamenajú pre biodiverzitu a ľudskú spoločnosť po celom svete, je úplne nevyhnutné, aby sme ihneď konali. Pekné na obnove lesov je to, že sa do nej môže zapojiť ktokoľvek. Nie sú na to potrebné vládne direktívy. Každý sa môže zapojiť do obnovy ekosystémov alebo môže finančne podporiť ľudí, ktorí ekosystémy obnovujú, alebo môžu skrátka investovať do firiem, ktoré vo veľkej miere neničia prírodné ekosystémy. Všetky takéto akcie, či už veľké alebo malé, môžu mať výrazný vplyv na klimatické zmeny. Veci sa dali do pohybu. Po celom svete sa začali nespočetné projekty, ktoré podporujú a financujú mimovládne organizácie zo všetkých krajín. Ich cieľom je vysádzať stromy v obrovskom rozsahu a obnovovať tak ekosystémy v poškodených oblastiach. Laboratórium Thomasa Crowthera spolupracuje s Organizáciou Spojených národov.
Kampaň OSN Miliarda stromov sa začala ešte pred našou štúdiou. Jej cieľom bolo vysadiť miliardu stromov po celom svete ako reakciu na klimatické zmeny. Keď sme odhalili, že na svete sú 3 bilióny stromov, rozšírili sme kampaň z miliardy na bilión stromov. A medzičasom už vysadili na svete 14 miliard stromov. Je to dôkaz, čoho sme schopní, ak sa zapojí celý svet. Až budúcnosť ukáže, či sa tie mladé stromy dokážu prispôsobiť. Ale veda nám to potvrdzuje. Pri záchrane planéty sú stromy našimi najväčšími spojencami. Teraz je na nás, aby sme si z nich brali príklad, učili sa žiť na Zemi inteligentne a prestali ju ničiť. Ak nachádzam nádej, tak je to vo vysádzaní stromov, ako aj v snahe správať sa a myslieť ako strom. Nemáme inú možnosť, ak chceme ostať na tejto planéte. Doslova si to žiada trochu pokory. Musíme umlčať svoju chytrosť a potom sa na tie organizmy pozrieť úplne inými očami. Keď sa budeme dívať na zvyšok prírodného sveta s úctou, bude to naša záchrana. Na slovenskom znení spolupracovali Renáta Rundová, Matúš Krátky, Martin Hronský, Ľubica Konrádová, René Jankovič, Roman Ferienčík, Rastislav Sokol, Lenka Košická, Judita Bilá, Marian Ujlaky, Zuzana Ataj, Hanna Sokolíková, Anna Martin, William Tokár a Štefan Salzwasser. Vyrobila RTVS 2022.